Vítáme vás pri novom videu, kde budeme natáčať, neviem ako, proste vidíte ten nadpis, môžete si to tiež zahrať. No, tady môžeš to zapnúť. Máme to prepojené cez telku, takže to poprvýkrát robíme. Tereska, kde je môj zapalovač ináč? Máš ho už, nie tam je, na stole. Leďko máš, toto máš, a? Ďakujem krásne. Ešte vy si pobáte a ideme ísť. Dobrá hudba, ne všetci? No. Už je. Mŕtva poprvýkrát. Kde je? Neviem. Tam je. No divoký. Koň. Odišiel? Hej. On jak na ňom dobre jazdí? No hej. Ale že si asi zvolím tam, že je toto. To on je. Už dáme rovno, sa tam doznačujeme. To čo? Spapáš? A čo tam na kraj? Môžeš mi posunúť? Ja nechcem, ja som povedal zle. Počkej, čo je som. Baby, pomaliť si noťaz. Dobre? Pomaliť si noťaz, keď minus už prešlo. Čo? No. No. Takže idem za volant ja, takže môžete pozerať. Kde je? Nepozor. Keď budeš počuť vlastný zvuk, to už je on. Že to vlastne zvuk je, keď sa niekomu priblížiš, že? Ja som ale. No, básne sa. Ja si. Si v pohode. Idem. Viete, ja som to už hrala. Toto tu? Ne, ne? Áno, môj. A Tak to čo? sú moje veci? Áno, tak tu. Bolí sa Som všetko. zrekla. No akože je to dosť bombová hra, takže môžete si aj zahrať, hej. Volá sa to, videli ste, proste nejaký bacon na čiernom koňovi, takže nájdete si to tú hru, je to Backrooms s týmto koňom a baconom, takže vidíme pa pri ďalšom videu. No a čaute.